Správa Mestskej zelene iniciovala ako vrátiť sa k nariadeniu číslo 2 o ochrane prírody, teda údržbe a ochrane zelene. Sme iniciovali proste to nariadenie z 91. roku, takže sme ho chceli novelizovať trošku, aby sme ho prispôsobili daným terajším podmienkám. A súčasťou tohto nariadenia tam sme navrhovali plochy nerušiteľné v rámci mesta, okrem údržby zelene. Je celý zoznam, je to skoro na 1 A4 vyčlenené plochy, robili sme to spolu s útvarom hlavného architekta. Jednak to a jednak súčasťou prílohou číslo 1 je v tom návrhu nového VZN poriadok mestského parku. Čiže ten problém možno, ktorý momentálne tam aj je, že sú tam bezdomovci a nejakí neprispôsobiví ľudia, je tam vandalizmus. Možno mestská polícia, aj keď tam raz za čas príde, lebo vieme, aký je problém, tak ona ani na základe niečoho nemôže pokutovať tých ľudí, lebo ako není tam poriadok. Aj my o tom vieme, čiže robíme určité kroky. Jednak tie parky, a nie iba čo sa tých parkov týka, ten problém je trošku aj kdesi inde. My si tú zeleň akože teraz ako správca, ale aj mne to ako trošku vadí a bolí ma, lebo tu nie je iba ten výrub, parky, tu sú aj iné problémy. Si zoberte ľudia, koľko my tu máme inžinierských sietí, nemyslíte si, že za každú cenu chceme rúbať aj my. To nie je pravda. Sú tu ulice stromoradia v rámci celého mesta, kde sú naozaj stromy. Vidíte, v akom stave sú. Držíme ich tak, jak sa len dá. Lebo ako náhle tieto stromy pôjdu preč, my tam neposadíme absolútne nič. To je inžinierská sieť na inžinierskej sieti. Takže nemyslíte si, že za každú cenu chce správa Mestskej zelene rúbať. A je tu aj taký problém, robia sa rekonštrukcie týchto inžinierských sietí, zákony každej jednej tejto inštitúcie, teda správcov a vlastníkov inžinierských sietí, oni majú zákony, každý zákon svojich chráni, ale my nemáme zákon, ktorý chráni staré stromy. Ako takto, čo sa týka inžinierských sietí v rámci toho, aby to bolo jasné, hej? Čiže keď ide trať inžinierskej siete popod starý strom, nezachráni nás. SPP, telekomunikácie, oni nepotrebujú ani, to sú liniové stavby, oni nepotrebujú rozhodnutia. Taký je zákon. Čiže chcela som povedať, že problém je nastolený, čo sa týka ochrany aj na to širšie spektrum to má.